takto Martin Daňo si predstavuje Daniela Bombica, potom bude spokojný. Potom bude spokojný denník N, potom bude spokojný Smečko, potom bude spokojný Aktuality a všetci títo hajzli chcú vidieť Daniela Bombica na kríži, ako Ježiš Kristus bol na kríži. Synovia diabla, plemeno vreteníc, ako ujdete rozsudku pekla a pekelným plameňom. Pozrite sa, čo urobil. Krásne vysielanie mal, 27-minútové, v ktorom sa krásne odhalil. Žiadne vysielanie doteraz, čo mal, ho tak neodhalilo, ako toto vysielanie. Vážený, toto je. Toto krstnako, takto sa odhaliť. To nemohlo byť nič lepšie. Teraz odhalíme túto malomyselnosť Martina Daňa. Jak nápis tohto vysielania. Veľké mysle diskutujú o ideách a malé mysle diskutujú o ľuďoch. A tento je tu malá mysel. Takže aj ja sa tieto roky zaoberám s hovadinami. Ale najdôležitejšie, čo je, že tam je príčina, prečo sa zaoberám s hovadinami. Pretože som musel vyše 30 rokov čakať, kým príroda vytvorí to, čo som potreboval. Ja som ani neveril, že sa toho dožijem, ale som sa toho dožil. Jak Sun Tse hovorí, keď ideš proti obrovskej presile a si bez moci tú presilu poraziť, tak čo spravíš? On hovorí, ak čakáš pri rieke dosť dlho, telá tvojich nepriateľov budú plávať okolo. A tieto tela nepriateľov už plávajú okolo. Sú porazení. Tá nevedomosť tohto národa je porazená. Ale vráťme sa ku krstnátku. Krstnátko drahé. Čo je problém s krstnátkom? On si neuvedomuje jednu vec. On si neuvedomuje, aký sme my maličkí a bezvýznamní. V schéme celého tohto vesmíru my nemáme väčšiu hodnotu než taký mravec, alebo nejaký chrobák, alebo nejaká dážďovka, keď prší a dážďovky výjdu na cestu, no tak my si nevšímame, my na ňu šlapneme, my šlapneme na mravcov, na chrobákov, komáre, keď prídu nás poštípať, my zabijeme komárov, muchy zabijame, ale ľudia si myslia, že sú o niečo viac. Nikto si neuvedomuje, že milióny rokov sme tu nežili. A krstnátko si to neuvedomuje. Nie milióny, miliardy rokov. Keď sa Zem formovala, proste ešte dinosaury, to sú miliardy rokov nazad. My sme tu neboli. A príroda na všetkom pracovala. A teraz, keď sme sa narodili, na jak dlho tu budeme? Dobre, 7 mesiacov, do 100 rokov sa užijeme, dobre, do 100 rokov, do 100, do 10 rokov, čokoľvek. Čo je jeden život, ľudský život, dĺžka jedného života, oproti tej večnosti, z ktorej sme prišli? My sme prišli, z večnosti sme prišli, chvíľu sme tu a odchádzame do večnosti. Ďalšie milióny rokov, miliardy rokov nebudeme žiť. Ale pre krstnátko, a takí ľudia krstnátko, oni si myslia, že tento život, tento čas, čo sme tu, že to je niečo, nič iné neexistuje. Všetko existuje
a bude existovať. Tak jak pred nami, keď sme sa narodili, existovalo všetko a všetko išlo ďalej, tak aj potom, jak my odídeme do večnosti, všetko bude ďalej existovať. A my nie sme nič iné, než obyčajní mravci, komáre, slimáky, ktoré hocikedy zašlapneš. A túto mizernosť našej existencie on to nevníma, nie. Pre neho tento život, toto je teraz tu a teraz ja musím, čo, toto spravím, to a ja som novinár a ja mám to potvrdené odkiaľ zo súdu. Kto z vás iný má potvrdené zo súdu, že je novinár? Ktorý títo, ani jeden, ale ja, krsnátko, mám oné, no. A nikto ma nebude urážať, nikto ma nebude ponižovať, no. Ja som oné, ja nie som mucha, ja nie som komár. Čo tu ten vaskytár z prostosti? Ja som viac ako nejaká dážďovka, ktorá vylezie po daždi, vylezie na chodníku a niekto zašlapne. Ja nie som dážďovka, haha. Ja nie som chrobák. Ja som Martin Daňo. Toto som ja, no. A čo tento vaský blázon tára, že tu nie sme nič iné, než ďalší mravci, ďalší komáre, ďalšie muchy, ďalšia húsenica. My nie sme húsenice, my nie sme komáre. Ja aspoň som niečo. Hovno si. Všetci sme hovno. Jedine, čo robí hodnotný náš život, je to, čo tu po nás ostane. To dobre, čo tu urobíme. Či niečo, čo príroda vytvorila, či niečo zdokonalíme. Preto existujeme. Toto je aj doktrína, kresťanská doktrína. Čo je zmysel nášho života? No predsa zdokonalovať prácu, ktorú Boh začal. On cez nás, alebo príroda, dobre, keď neveríš v Boha, nemusíš veriť do Boha, ale príroda. Príroda cez nás zdokonaluje to, čo vytvorila. Preto nás tu má. Alebo budeš zdokonalovať, čo príroda vytvorila a potom tvoj život má zmysel, alebo nebudeš zdokonalovať. A to, ak sa dáš na zdokonalovanie to, čo príroda vytvorila, si neporaziteľný. Tvoj život má zmysel. Ináč nemá zmysel tvoj život. Toľko zmyslu to má, ale má to zmysel. Toľko zmyslu ako mravec, ako komár, ako dážďovka, húsenica, alebo tieto obyčajné ničoty. No ale počkajte, ešte vám to ukážem. Tu nie, že dneska odhalíme, ale možno onedlho odhalíme tajomstvo krsnáka. Teraz, keď Elon Musk ide po týchto USAID, čo tam Šerešovci, táto agencia USAID, to znamená americká pomoc, tie granty, tam si Soros nasáčkoval svojich ľudí, no a celá agenda, on prebral týchto USAID, čo sú daňoví poplatníci Spojených štátov amerických, on to uniesol a presadzovali po celom svete šerešovskú agendu. A teraz, čo? Sa tu odhaluje, kto tam všetko bol. Len zatiaľ ešte som tu nevidel meno Martina Daňa. Tuto aj od nás všelijakých týchto. Tu ešte nebolo zverejne celé. Uvidíme, keď sa to celé zverejní, koľko Martin Daňo dostával od tejto Šerešovskej USD. A prečo mám to podozrenie? No tak ja vám ukážem, prečo mám to podozrenie. Martin Daňo, počkaj, nech to tu... Ďakujem za podporu, pozrite. Tu je jeho podpora. A čo tu píše? Darujte a pomôžte nám vytvárať. Tam si to kliknite, on to má pod oným.
a pomôže nám vytvárať stále lepšie nástroje pre kontrolu štátnej správy a verejnej moci. Boj proti korupcii, klientelizmu a rodníkárstvu. A v ceste za budovaním lepšej občianskej spoločnosti. Takže on bojuje proti korupciu, klientelizmu a budovanie lepšej občianskej spoločnosti. Toto je Šerešov výmysel občianská spoločnosť. To je Šerešov výmysel. Aká iná môže byť spoločnosť? Neobčianská? Takže Martin Daňo, to sú tu ľudia, ktorí budujú neobčiansku spoločnosť? Že ja, Martin Daňo, ja chcem budovať občiansku spoločnosť. Ale tento chce budovať neobčiansku spoločnosť. Celý tento výmysel občianská spoločnosť, to je Šerešov výmysel. A možno on toto preto tam dal, aby mohol dostávať od tohto USAID nejaké penieži. No ja neviem, špekulujem, uvidíme. Uvidíme však teraz, čo sa tuto odhalí. Tak toto bude niečo parádne. To bude taká paráda. Ak sa odhalí, že moje milované krsnátko ryžoval z USAID. No, takže už to ryžovanie skončilo. Jaj, krsnátko môj, tak neviem ako. Ale tak nevadí. Nevadí, krsnátko. Ty še nič neboj. Začneme vysielať tak, že tak. A ľudia už čakajú na toto vysielanie, takže tak. Ľudia toto budú pošľať penieži. Dáme tam členské, ktoré budú musieť platiť. Takže to nebude také zlé. No, konšpirácie, dohady. No tak totok není konšpirácia. Ten totok, to sa všetko tam odhaluje. Toto nie je konšpirácia, toto sú fakty, ktoré sa teraz odhalili. Kto dostával? SITA, slovenské firmy, organizácie, si pozrite zoznam zmluv, ktoré zverejnil US Spending Government, nájde tam niekoľko zaujímavých položiek. SITA, Slovenská tlačová agentúra, $46,000 dostala. Firma Triv Spol, ktorá sa zaoberá sťahovaním, získala graf príspevok Strabag Property, Centrum Group, prilepšia si o 1 500 000 a tak ďalej. Tuto sú ďalšie, však musíme. Slovenská debatná asociácia, 100,000 do USB. Inakos, to presto tu všetko, Globsec, Enpress, Inštitút dobre spravenej spoločnosti. Aha, Inštitút dobre spravenej spoločnosti. No, takže nevieme. Takže toto není žiadna konšpirácia. Toto už sa dá pekne nazrieť do toho. Dobre, takže toľko uvidíme, však ja mu nechcem krivdiť, len mi toto je čudné, že on tuto magorí o občianskej spoločnosti. Lepšie občianskej spoločnosti. Teraz tu máme občiansku spoločnosť, ale je zlá a on chce vybudovať lepšiu. No tak jedine lepšiu spoločnosť môžeme vybudovať, ak tu spravíme renesanciu aténskej demokracie. Čiže demokracia, kde nevládnu politické strany. Demokracia, v ktorej spoločnosť není rozdelená na určité strany a frakcie. Tak či to nazývaš politická strana alebo frakcia, proste rozkúskovaná. Čo znamená frakcia? No kúsok, frakcia. Rozkúskovaná. A toto sa podarilo urobiť v Aténach a trvalo to skoro 200 rokov. Okolo 180 rokov to trvalo a to dalo základ zlatému veku Atén. To dalo základ našej civilizácii. No, však teraz už tu mám rozrobené. História aténskej demokracie. Už to bude za chvíľu hotové. Sa dozviete, čo každý by mal vedieť, a nikto to nevie. Všetci hovoria o demokracii, ale nevedia, čo urobilo túto aténskú demokraciu úspešnú. Veď aj v iných týchto mestách aténskych mali demokratické usporiadanie, ale tam neboli zlikvidované frakcie.
Ani v jednom aténskom meste štáte neboli zlikvidované frakcie, iba v Aténach boli zlikvidované frakcie. Dobre, nechcem teraz od témy, videjko bude, no, neviem, kedy už to dávam dokopy. No. In vino veritas. Vo víne je pravda. A teraz budete počuť nič, len pravdu. A poďme ho počúvať. No dobrý deň, dnes je už 8. február 2025, je sobota, 2 dní potom, ako Najvyšší súd rozhodoval o väzbe Daniela Bombiča na internete známeho pod menom Danny Kollár. Daniel Bombič do väzby nepôjde. Najvyšší súd mu ale dal celú škálu obmedzení vrátane monitorovacieho náramku či zákazu publikovania nenávistných príspevkov na sociálnych sieťach. Napriek tomu, že ho Senát za mreže neposlal, policajti ho odviedli v putách. Daniela Bombiča alias Dannyho Kollára priviezol ešte minulý týždeň vládny špeciál z Veľkej Británie. Eskorta ho vtedy rovno zobrala do Pezínka na špecializovaný trestný súd. Bombič mal na krku viacero zatýkačov, obvinení za extrémizmus, obťažovanie či... Predávaj na Vinted a inšpiruj iných k novému dobrodružstvu. Počkaj, táto reklama nech je do prdele. Počkajte, reklama do prdele nech je. Je pre vás pre osobný motív. Druhé kolo tak Bombiča čakalo na Najvyššom súde. Pred budovou mal desiatky fanúšikov. Á, tu som ja. Som mu chcel dať silné požehnanie, ale tak on potom vyšiel, ten právnik vyšiel, tak som dal právnikovi silné požehnanie. Preto neišiel do basy. No, pozerajte. Aj ľudí, ktorí s jeho názormi a vystupovaním na internete nesúhlasia. Polícia prijala viaceré bezpečnostné opatrenia. Tuto je Pár ľudí z davu sa dostalo aj do pojednávacej miestnosti. Táto žena mu dokonca doniesla rúžu a cez prestávku ju Bombičovi venovala. V prednej rade sedel napríklad aj otec strelca zo Zámockej. Jeho syn Juraj v októbri 2022 zavraždil dvoch mladých ľudí v bare Tepláreň. Prokurátor na súde trval na svojej sťažnosti a Bombiča chcel stíhať za mrežami. Jeho obhajca zas tvrdí, že ani len nevidí dôvod, prečo by mal byť stíhaný. Bombič pred Senátom povedal len pár viet. Žiadny trestný čin nespáchal. Tak ako my. S Krsnátkom sme nespáchali trestný čin a teraz je to obžaloba. Ja som aj video spravil na túto obžalobu. Tam dole je v popise link, si to potom kúknite. Senát nakoniec zrušil rozhodnutie špecializovaného súdu. Bombič sa síce za mreže do väzby neposlal, no dal mu hneď celú škálu obmedzení. Dostal monitorovací náramok, nemôže na internete šíriť nenávistné statusy, nemôže vycestovať a musí sa hlásiť mediačnému a probačnému úradníkovi. Už zvážte aj vy, že akým spôsobom, ako sa vyjadrujete, ja si už možno na záver len tak pomôžem takým citátom, že nenávisť kalí zrak a zahaľuje možnosť vidieť pravdu. Nenávisť kalí zrak? Už zvažte vy, akým spôsobom sa vyjadrujete. Ja si už možno len na záver tak pomôžem citátom. No a teraz aj citát ide. Akým spôsobom, ako sa vyjadrujete, ja si už možno na záver len tak pomôžem takým citátom, že nenávisť kalí zrak a zahaľuje možnosť vidieť pravdu. No moment. Nenávisť kalí zrak? Tak potom chceš zakázať Ježiša Krista? Však on bol plný nenávisti voči farizeom, zákonníkom a pokrytcom. On ich urážal, nadával, on im povedal, vy plemeno vreteníc a synovia diabla. Viete, aká to bola urážka, aká nenávisné vyjadrenie toto bolo voči farizeom a zákonníkom. Však farizej to bola tá vládnúca vrstva v Izraeli. To boli zákonníci, farizeji a z tých farizeov potom boli kňazi. Tak túto vládnúcu triedu nenávistné prejavy voči ním Ježiš Kristus hlásal. Plemeno vreteníc a synovia diabla. To nekalý zrak. To odhaluje pravdu. Preto je tak nenávisť dôležitá. Keď sú nejaké nenávistné vyjadrenia, v akej súvislosti to nenávistné vyjadrenie bolo povedané. A toto nerobia. A takisto v prípade Ježiša Krista, áno, on bol nenávistný, nenávistné prejavy. Ale v akej súvislosti tieto nenávistné prejavy boli povedané? Pani sudkyňa, ja neviem, kto to hovorí, že nenávisť kalí zrak a zahaľuje možnosť vidieť pravdu. Opačne!
nenávisť umožňuje vidieť pravdu, ale musíš skúmať, v akej súvislosti tieto nenávistné prejavy sú robené. Jak v prípade Ježiša Krista, nášho Pána Spasiteľa. V akej súvislosti on tieto nenávistné prejavy robil. To musí skúmať, pani sudkyňa. Niekedy aj toto platí. A to dobre, som povedal, že niekedy aj toto platí. Dobre, ešte máš šťastie, že povedala, niekedy aj toto platí. Niekedy, ale nie v prípade Ježiša Krista a nie v prípade Daniela Bombica. To neplatí, pretože tu treba skúmať, v akej súvislosti, čo povedal. Dostal na nohu monitorovací náramok, pred budovou ho ale zadržali policajti a odvedli v putách rovno do auta. Jeho advokát to komentoval, že sa tak stalo z dôvodu technickej poruchy a klienta pre ďalšie skutky nezadržali. Údajne v systéme v úvodzovkách zostal visieť jeden Bombicov vnútroštátny zatýkač. Odišiel váš klient s putami na rukách. Technický problém. Čiže nemá to nič spoločné so zadržaním? Nie. Nebol zadržaný pre ďalšiu vec, hej? Nie. Stíhaného extrémistu podvečer prepustili. Z Bratislavy Andrej Zavřel, televízia Joj. To je osoba, Takže ktorá stíhaného extrémistu pôsobí na internete, šíri všelijaké hoaxy, blúdy a strana Smer, alebo sama strana Smer sa nechala počuť, že jej priniesol tisícky hlasov do volieb. Hej. Aké hoaxy, aké blúdy. Však Krstnátko sám je stíhaný za Dybiku. Čo ona urobila, Dybika Krstnátkovi, čo urobila? Keď zbieral podpisy na prezidentskú tutok, áno, chcel, keď kandidoval na prezidenta, a zbieral podpisy od poslancov. No a tam bol jeden poslanec, že by mu dal podpis, on mu išiel dávať podpis, a Dybika pribehla, a vy dáte podpis takémuto konšpirátorovi? A Krstnátko sa spýtal, jaké konšpirácie? Aké konšpirácie? No a potom mu to nedal a on potom bol na ňu nastratý, niečo je povedal tam a teraz je stíhaný za to, čo je povedal. Ona sa ho bojí. Však ty piča, nechod tam, keď on bere podpis, nevyrušuj tam a nehovor mu, že je konšpirátor, keď žiadne konšpiračné teórie on nikdy nešíril. Naopak, vysvetlili tak, že tak, my si robili srandu z konšpirácií, napríklad z toho, že nás práškujú. A my sme robili srandu, nás práškujú? Dobre, aspoň práškujú aj Dzurindu, aj Mečiara práškujú, aj koho to, týchto kokotov práškujú tiež, no. To kokota, si spomenúť koho. Matoviča práškujú, tak nech len práškujú, no. Alebo to teraz, čo tie konšpirácie, 5G, táto sieť 5G, toto robí tie vlny, to tam niečo vám poškodia mozog. Dobre, nech poškodia náš mozog, poškodia aj mozog Matoviča. Tam vlastne už nie je čo poškodiť, ale ostatných poškodia. No, tak čo? My sme robili srandu z konšpiračných teórií. Nikdy sme žiadne konšpiračné teórie nešírili a ona prišla k tomuto poslancovi. A vy dáte takéto konšpirátorovi, dáte. No čo si to dovoluje? A potom on sa na ňu vyrútil a teraz je obvinený, že tam niečo pičo. Ale čak jasná vec. Preto treba skúmať súvislosti. Áno, on pičoval na ňu, ale v akej súvislosti? Ja som teraz povedal, že je piča sprostá, ale v akej súvislosti? Povedal? V akej súvislosti? To nie. Žiadnu súvislosť nechceme tuto. Len čo on povedal toto a on povedal toto. Súvislosť skúmaj. Vy idioti. No poďme ďalej. Čo je trápne, pretože šíri hoaxy, konšpirácie. No, presne tak. To, čo Dybike na ňo praktizovala, on teraz to praktizuje na Dénim. Šíri konšpirácie, jaké hoaxy, jaké konšpirácie. Nehovorí. A čo tam vo vysielaní vysielal, čo mal videa, on tam vždy mal disclaimer. Je to forma, kde bez scenára. Toto nebolo niečo premyslené, že ja som si niečo premyslel a si idem
tú alebo toho, idem mu nadávať. Toto nie, ja tu nemám scenár, že a teraz idem nadávať tej a teraz idem tomu nadávať. Ja tu nemám scenár. To, čo príde do hlavy, to poviem. Tuto nie je nejaké úmyselne niekoho degradovať, úmyselne niekomu nadávať. Ja tu nemám úmysel, ale keď je to vhodné, tak potom je tu nadávka. No, poďme ďalej. Formuje sa jak neonacista hajluje. Neonacista, no. Toto je ten Trump derangement syndrome. 4 roky sme tu počúvali. Donald Trump je neonacista, Donald Trump je fašista, Donald Trump je antisemita, Donald Trump je Hitler. Toto bolo Hitler. Donald Trump je najväčší Hitler po Hitlerovi. Toto a to mainstream média, takéto pičoviny. A on to opakuje. Derangement syndrome. Tak ja som spravil video minulé na derangement syndrome. Aj v tom videu, čo som spravil pre sudcu Paludu pred 3 dňami, tu je dole v popise, si to pozrite, to sa volá, jak sa to volá? Renesancia demokracie, tu idete a to sa volá, toto je to video, Amicus Curiae pre Judor Petra Paludu vo veci Daniela Bombica. Toto som pred 3 dňami spravil video, no toto je, čo mi nemohlo ísť do hlavy. Dobre, pokračujeme s krstnátkom mojím, no. Vyznáva hodnoty tejto komunity a je zvláštne, že seriózna strana využíva takúto osobu preto, aby získavala hlasy. Čiže nie prácou, nie ideami, ale získavaním fanúšikov nejakého kvázi influencera. Tak áno, no a čo? Na čo? Pretože ľudia, ktorí ho sledujú nielen čo nadáva, ale sledujú v akej súvislosti tie nadávky sú robené. A to je rozdiel medzi jeho followermi, tí, ktorí ho pozerajú, a medzi takýmto krstnátkom, ktorý ho nepozerá. Tí, ktorí ho nepozerajú, tam len zachytí, toto povedal, tamto povedal. Však ja, čo som mal v Banskej Bystrici súd, kde sa pokúšali ma odsúdiť za vyhrážanie sa skupiny obyvateľstva. A to bolo na základe 23-minútového rozhovoru. Ja som sa nikomu nevyhrážal, nikde som nechodil, že hajzli vás zabijem, len tam bol tam rozhovor, no a tam som z toho slobodného vysielača, tam som hovoril, akože čo sa týka politickej situácie, tých hajzlov treba všetko tam vyzabíjať, to tam treba všetko. Ale ja som nešiel do Národnej rady a niektorým poslancom tam hovoriť, ja vás zabijem, no tak to by bolo vyhražanie. Ale toto bola konverzácia. A tento hajzel ma odsúdil, ja som sa odvolal a krajský súd mu našiel vadu a v tom, že mu nariadil, aby skúmal súvislosti, v ktorej som to hovoril. Pretože čo robil prokurátor? Povytrhal zo súvislosti 8 sekúnd, 7 sekúnd, 4 sekundy a to dal dokopy a povedal, on sa vyhrážal. Nie. Krajský súd povedal, nie. V akej súvislosti to hovoril? Pretože keď nejde, že sa niekomu vyhrážať priamo, no tak, a máte len rozhovor, no tak to hoci kto môže urobiť toto, čo krstnátko robí teraz. Vytrhne zo súvislosti a povie, no toto povedal, áno, aké súvislosti. Keď nepovieš, aké súvislosti, si bullshitter. No, poďme ďalej. Nehovorí, v akej súvislosti. Toto povedal, áno, v akej súvislosti. Najviac so sklonami k tým rasistickým. Rasista to. Toto je Donald Trump. Donald Trump, rasista, nacista. To je ten derangement syndrome. Jak tu? Rasista, rasistickými, a nacista. Aj Hitler, Donald Trump je Hitler. Pičoviny. Počkaj,
Deninko tu volá. Haló? No. Si vo vysielaní. Toto je radosť. Toto je radosť. Toto je krásne. No, vidíš. Takže toto je krásne. No. Volá sa to Amicus Curiae. Áno, Amicus, áno, však áno, no. Jaj. Čože? Už si na to prišiel? Áno, som to našiel to video. Ja mám toľko videí, stovky a stovky videí, ja už zabudám, čo je, jak sa čo volá, vieš, to je. No. Dobre, môj, teraz skúk... Kým som ti to zavolal, tak ty už si to povedal, no tak lebo máte neskorený signál. No. Lebo ti volám ti z Londýna, vieš, lebo ja som ušiel. A, si zdrhol do Londýna. Toto je super, že si... Zdrhol som, no. Lebo som sa zľakol. No. Zľakol som sa investigatívneho štvorživelníka, ale nesmiem nenávistný obsah, vieš, čiže aby náhodou niekto tu nedostal mladé. No Pozdravujem ťa. Dobre, ďakujem. A pozdravujem aj do Bruselu, dvoch tvojich divákov. Ďakujeme. A si požehnaný. Aj ty si požehnaný. Dobre, nech sa ti darí, ahoj. Dobre, veľmi ťa ľúbim, tak kúkaj, zdieľaj toto, nech ľudia kúkajú. Radšej, to je na mojom telegrame, prosím ťa, že to je sobotný večer, že to je sobotný program, hlavne veď to, že na mojom telegrame. Super. Dobre, Deninko. Díky moc, veľmi ťa tu všetci ľúbime. Veľmi ťa tu ľúbime. No prosím, takže Deninko Kolárčičko zavolal nám. Toto je naša radosť a pýcha, Deninko Kolárčičko. No, dobre, pokračujeme. Jaj, toto Krsnatko sa takto krásne hovorí, veľká vďaka Krsnatko moje, ja ho tak ľúbim, ja ľúbim Krsnatko tak, ja ľúbim Dennyho Kolára. On je tu pre niečo. On je talentovaný človek, Krsnatko. Len, žiaľ Bohu, ten talent je míňaný na bullshit. No. A ja ho velice ľúbim Krsnatka, ja velice ľúbim Dennyho Kolára, tohoto ľúbim, no ale tak ja ho chcem zdokonaliť, ja Krsnátko chcem zdokonaliť, ja toto video robím, prečo? Aby som zdokonalil Krsnátko moje. No, poďme ďalej, čo sa tuto deje. Nacistickým, fašistickým sklonom. Presne toto na Donalda Trumpa. Bol súd, prvý súd, ktorý sa udial pred týždňom, ho ponechal na slobode, že nie je dôvod väzby. Tam boli 3 medzinárodné zatýkače. Tento súd, ale Bombič definitívne prehral, pretože sa konštatovalo, že dôvody na väzbu existujú a bol daný do väzby. Oficiálne je Denny Kolár vo väzbe. Aj keď vám sa nepáči, jak to, že je vo väzbe, keď ho vidíme na slobode, tu ho vidíme tam. Ja som naschvál napísal taký status, aby som pozoroval tie pnutia ľudí, lebo tu vidno, že tomu vôbec nerozumejú. Bolo zrušené rozhodnutie špecializovaného trestného súdu o ponechaní na slobode. Čiže prebiehalo by vyšetrovanie na slobode. Teraz bolo toto rozhodnutie zrušené a ohlásená väzba. Až tak väzba bola nahradená menej invazívnymi metódami, to znamená náramkom, hlásením sa k probačnému úradníkovi, písomným sľubom, ktorý on zložil. Ja ho ešte nemám, ale asi sľúbil, že bude sa polepší. Bombič sa polepší. Hej. Poslankyň sľub nebrali, ale vedel, že to je nezmysel. Poslankyňa Ilašáková. A ďalej to je europoslankyňa. Dostal zákaz šíriť nenávistné príspevky. Hej. A to je také zaujímavé, lebo v našom prípade sme dostali Čo sú nenávistné príspevky? Tak potom aj Ježiša Krista chcú zakázať. Aj on po strašne nenávistné veci, nenávistné vyjadrenia mal voči farizeom a zákonníkom, tak ide zakazovať Ježiša Krista. Pretože Ježiš Kristus nenávidel farizeov zákonníkov, týchto pokrytcov, keď im povedal plemeno vretení, synovia diabla, ako újdete rozsudku pekla a pekelným plameňom.
Toto je nenávistné prejav. On tu poburoval ľudí proti farizeom a zákonníkom. Tento Ježiš Kristus, také nenávistné prejavy toto mu musíme zakázať, že, mesie Martinko? Toto musíme Ježišovi Kristovi zakázať a všetky tieto nový zákon, čo tam evanjelium musíme zakázať, evanjelium Matúša musíme zakázať. Prečo? No tam sú nenávistné prejavy. Musíme toho Ježiša Krista zakázať. No, dobre. Pokračujeme ďalej. Celkový zákaz. Čo by len, ja dokonca najvyšší zákaz, aký kedy tu bol v histórii Slovenska daný, zákaz vôbec sa dotknúť kamery na verejnosti. Áno, nielen, že dotknúť kamery, my sme dostali zákaz akékoľvek videá, nie nenávistné videá, akékoľvek videá robiť a oslovovať verejnosť sme dostali zákaz. Práve sa tom Krsáko sa to odvolal a krajský súd rozhodol, naša väzba bola nezákonná a tieto zákazy boli nezákonné. A toto možno aj je príčina, prečo Deninko nesedí v base, pretože už je tu rozhodnutie krajského súdu, že takéto zákazy sú nezákonné. Dať niekoho do väzby je na základe robenia videí je nezákonné a obmedziť akékoľvek videá je nezákonné a obmedziť akékoľvek oslovanie verejnosti nezákonné. Takže už je tu rozhodnutie krajského súdu, ktoré vďaka Krsnátkovi toto bolo spravené, takže títo pozreli, no však dopredele, tuto je už rozhodnutie v prípade Vasky a Daňo, že toto sú nezákonné obmedzenia, tak my mu nedáme tieto nezákonné obmedzenia. Však to by bola blamáž. Tuto najvyšší súd mu dá obmedzenie také, čo krajský súd rozhodol, že sú nezákonné, tak potom by musel rozhodnúť najvyšší súd, že boli zákonné. No, tak potom by... No, dobre, nebudem sa teraz... Poďme počúvať, čo Krsátko hovorí. On dostal iba zákaz šírenia nenávistných príspevkov. Áno, a tak to mali nám dať zákaz vysielania, takže tak, ale nie akékoľvek videá. Takže Krsátko by robilo videá ďalej na svojom kanáli, ja by som na svojom kanáli, ale na kanáli takže tak by sme nevysielali, pretože za to sme boli stíhaní. No. Takže tak. A keď dostal len takýto mierny, tak môže nám Bombič poďakovať, že takýto mierny zákaz dostal, lebo my sme áno, toto som práve vysvetloval. Áno, ja dlážil cestu tejto slobode, ktorá tu teraz je, že do basy nejdete, keď chytíte kameru. Takže toto je prvá vec. Ja sa mu ani nechcem venovať, lebo Daňo, každý deň Bombič. Už ti blázon, už to všetci mi vypisujete. Hej? Ale dobre, že sa mu venuješ, dobre. Jednej veci. Keď toto podceníme teraz v zárodku, lebo teraz sa to všetko rodí. To je jak imunitný systém. Vy podceníte jednu bunku, ktorá začne bujneť, za chvíľku je to rakovina, ktorá vás zahubí. Toto je rakovina, ktorú smer tu bujne, ktorú bujne v tom podnebí, ktoré tu vzniká, takéto podhubie, ktoré tu vzniká. Nacistické podhubie. Na druhej strane tiež, ešte keď môžem takto, keď už ma to napadá, to je, keď je výkal na ceste, čistá cesta, príde tam nejaký pes, kôň, sa vykadí. Všetci ideme ďalej, však čo to je problém? Príde dážď, zmije to, Ale niekedy tomu treba pomôcť. Zobrať tú handru a poutierať to, aby sme kolo toho nechodili to a sa s tým umažete, ušpiníte, zasmrdíte. Ja ako teraz tým Bombičom, ale nesmieme to nechať tak, ako hovorím. Čiže musíme sa tomu venovať už len z tohto pohľadu, že strana so sociálno-demokratickými ideami tu vyzdvihuje nacistické ideológie. Strana Smer. Jaké nacistické ideológie? Jaké nacistické? Toto je presne ako čo hovorili na Donalda Trumpa. Poďte si to video predchádzajúce Trump Derangement Syndrome. No. Aj tam v tomto videu, čo som tu mal, aj tam to rozoberám. Amicus curiae pre
Petra Palúdu vo veci Daniela Bombiča. Aj v tom videu to rozoberám, aj v minulom týždňu videu to rozoberám, tento Trump Derangement Syndrome. Nechcem teraz zachádzať od témy. No pokračujme. A ja už pozorujem, už aj vypisujú listy stáli voliči Smeru, jak upadajú. Čiže na jednej strane oni Bombiča vyzdvihujú, nosia ho na rukách, na druhej strane končia. Nekončia. To iba tí, ktorí nevedia, v akej súvislosti čo Danny Kollár hovoril. A toto im treba zdôrazniť. Keď Fico bude robiť tlačovku, vážne, tu sa obviňuje Danny, že toto hovoril, ale nikto neoboznámi verejnosť, v akej súvislosti to hovoril. Takže tak, a keď títo voliči Smeru, ktorí nevedia, v akej súvislosti Danny Kollár niečo hovoril, tak áno. Ale keď sa to dozvedia, povie, Danny, mal si pravdu. To je piča, to je kokot, to je hajzel, to je vyjebanec. Máš pravdu, Danny? Dobre si to povedal. Ale pokiaľ nevedia, aké súvislosti, len počuť nadávku, Danny nadával, no a čo keď nadával? Ale v akej súvislosti nadával? O to ide. Tak pokračujme ďalej. Tým, čo práve sa deje, a na to sa len treba prizerať a ukazovať to. Tak, ako to ukazujem ja, aj keď za cenu, že mnohí teraz odchádzate. Aj teraz kľudne vypnite, ak sa vám nepáči, čo teraz bude nasledovať. Nevypneme, toto je krásne. Bombič prišiel vo víťaznej forme, tuto vidíte príspevok z Pravdy. No počkať, nejakú reklamu. Odrbneme preč. Vždy ťažké. Poďme. No. Toto je naša radosť. No, tu som zase ja. S Deninkom. Som mu chcel dať silné požehnanie, ale potom som dal jeho právnikovi silné požehnanie. Toto je radosť, že si musím dať silné požehnanie. No, som mu chcel dať silné požehnanie, ale potom jeho právnik vyšiel a on išiel za právnikom, potom som jeho právnikovi dal silné požehnanie. Drahý a milovaný Deninko. Drahý a milovaný Deninko. Kde máš sviky? Počkaj. A tam už jeho právnik tam prišiel, on išiel k právnikovi. A tu je Juditka Lašáková. To je tiež, to je naša sila. Čo hovoríte na svojich podporovateľov? Čo hovoríte na svojich podporovateľov? To čo môže povedať? No podporujeme. Podporujeme, pretože on je čucík, hľadač pravdy. On hľadá pravdu ako my. No a prichádzal som aj ja, som tam prišiel, boli tam rôzne situácie, napríklad takýto Marek Šoun, ďalší pochábel z internetu, ktorý tu šíri len samé bludy. Trestne stíhaný bielý kôň určitej osoby, ktorú som tam spomenul. Slovensko čarovné, hrdé, mám ťa rád. Vagabundi, psychopati už neriedia tento štát. Priatelia, som na najvyššom súde v Bratislave, kde bude mať za nejakú hodinu pojednávanie. Sú tu aj fanúšikovia Daniho, aj tí, čo sú proti nemu. Tam máme najznámejšieho youtubera Daňo. Pardon. Zoroslava nemáte, pán Šoun? Pán Daňo, čo máte s pánom Zoroslavom? Povedzte. Nič, a vy máte, nie? Si tam jak na klavíri u ňo. Pána Zoroslava poznám už roky, takisto jak vás. Tak to vyzerá, dobre. Oznámenie. Všichni dnes prodávají placené školení o umělé inteligenci. My vám ho v Reddit dáme zcela zdarma. Stačí kliknout na Dobre, musia raz všetci pochopiť, hej. Aj tí, čo dneska tleskajú Bombičovi, Danny Kollárovi, raz pochopia, že toto tu treba ukazovať a toto tu treba zaznamenávať. Že kto tu je šíriteľ nenávisti a tak ďalej. Prichádza Fico, zase o tej nenávisti. Že
Kto je tu šíriteľ nenávisti? Najväčší šíriteľ nenávisti je Ježiš Kristus. Šíril nenávisť voči farizeom, zákonníkom a pokrytcom. To je. Pretože keď im on povedal, Ježiš Kristus odpúšťa hriechy, on zmýva hriechy tohto sveta, ale nie na pokrytcov. On im jasne povedal, vy, plemeno vreteníc, synovia diabla, ako ujdete rozsudku pekla a pekelným plameňom. On implikoval touto otázkou, že ako ujdete rozsudku pekla a pekelným plameňom, že vy neujdete pekelným plameňom, pretože ste pokrytci. A čo chcem ešte povedať? No? Dostal zákaz šírenia nenávisti, pán Bombič, hej? Ale už on nevydrží dlho, lebo už ten večer nemohol, jak večer bol teatrojke spať, tak 048 napísal už prvý status. No, čo napísal? Že tam on strašne citlivý na seba, hej, také narcistické sklony, hej, fotky, formovanie sa, toto žmúrenie, všetko, hej, proste božstvo v podobe fyzickej aj mentálnej, hej, tak sa cíti pán Bombič, hej. V akej súvislosti to hovoril? Potom prišiel zase s ďalším statusom, nasledujúci deň. Títo policajti sú už teraz žijúce legendy a tak ďalej, tí, čo ho brali, pustili, hej. Áno, pretože väčšinou sú, však ja som v base, som v base, prekne, či som v base, alebo ma štáty proste vyšetrovali, oni vždy dodržovali zákonné procesné postupy. Však majú svoju robotu. A že sa vedeli šikovne zbaviť šialencov z denníka N. Není toto ďalšia, už druhá nenávisť? Čo robia tí hajzli v denníku N? To je jedna banda, to je synagóga satana. Však ja tam mám video na mojom hlavnom kanáli. Synagóga satana denníka N. Ja som tam išiel. Som hľadal tohoto Šnídla, pretože ja som spravil video, on šíril hoax o Československu. Tak ja som spravil video na ňom, ale som si považoval za svoju povinnosť dať mu možnosť vyjadriť sa. Tak som išiel do denníka N, však si pozrite synagóga satana denníka N na mojom hlavnom kanáli Rudolf Vasky Čucík. No, nebudem teraz rozberať, no poďme. To je synagóga satana denník N. Šialencov, nepovie iba novinárov, že pomohli sa zbaviť aspoň novinárov. Nie, šialencov, aby zase... Nie šialencov, to sú satanisti. To sú satanisti. Presne ako Ježiš Kristus povedal na farizeov a zákonníkov, synovia diabla, plemeno vreteníc. A toto je denník N. Ja som to jasne v tom videu hovoril. Je to synagóga satana. Sú to synovia diabla, títo hajzli v denníku N. Krsnátko. Tá impresia a ľudia diskutovali, áno, to sú šialenci a to. Čiže šírenie nenávisti číslo 2. Šírenie nenávisti. Čokoľvek on povedal v akej súvislosti ohľadom denníka N, je to tak. Je to tak, sú to diabli. Sú to šerešovci. Ty o tom nevieš, krsnátko? Ty o tom nevieš? No dobre, poďme ďalej. Šírenie nenávistí číslo 3, hneď pár hodín na to. Píše. No čo písal? Priatelia, a čo je sa včera stalo v teatri? Neviete? Vzali sa tam nejaký zločinec, nejaký pravoplatne odsúdený, napríklad Andrej Kiska na tlačovke demokratov, alebo sedel v hľadisku človek, ktorý zabil človeka ako Daniel Lipšic? No, áno. Áno. Čo je na tomto nenávistné? Čo je na tomto nenávistné? Krsnátko, pokračujme. Či nebodaj Truban z PSK, ktorý akademické pôde propagoval drogy a barbituráty? Či niekomu vadilo, že host je pán Tibor Gašpar, dnes stíhaný? A celý ten kontext... A ty ho chceš obmedziť v tomto? Veď to hovorí pravdu. To, že táto pravda pobúri ľudí, to je iná vec. Ale jaká nenávisť? Aká nenávisť? Počkaj, čo tá ďalšie hovorí? To je zase tam nenávistnom ponímaní.
Jaké nenávistné ponímanie? Keď povieš pravdu a tá pravda odhalí, akí sú to špiny, akí sú to hajzli, akí sú to zločinci, ty budeš mlčať? Ty budeš mlčať? Nie. Je to pravda. Odhalíš pravdu a tá pravda ukazuje, že sú to beštie satanistické. Ty chceš zakázať Ježišovi Kristovi označiť zákonníkov farizeov za pokrytcov? Ty chceš zakázať Ježišovi Kristovi, nášmu spasiteľovi, označiť farizeov a zákonníkov za synov satana, za plemeno vretení? Si chceš Ježišovi Kristovi toto zakázať? Ty idiot, krsnátko. Písaný. Alebo ďalšia nenávisť. Deň, keď rozhodoval súd o jeho väzbe, mala meniny Dorota. Hej? On ponímaní Dorota Nvotová. Hej? Progresívne Slovensko. To je totálna piča, tá Dorota Nvotová. Vygovovaná piča sprostá. No a čo? Poslankyne Lašakovej a vyškotoval z kalendáru Day of Mainstream Rectoning. Hej? Jaký by to bol deň zúčtovania. Hej? Že on je na slobode, hej? Priamo na dediny, na meniny Doroty Nvotovej. Hej? Zase nenávisť, aby ľudia... tá Dorotka... Toto, zase nenávisť. Sústavné šírenie nenávisť. Sústavné šírenie nenávisť, áno. Ten Ježiš Kristus, on šíril nenávisť. On nenávisť voči farizeom, zákonníkom a pokrytcom. No. Primitív. Obyčajný červík, obyčajný mravec, obyčajný chrobák, ktorý každým momentom môže byť zašlapnutý. Prakticky nenávisť bola jeho živná pôda, iba preto ľudia ho sledovali, lebo vy ste nenávisť. Áno. Nenávisť Ježiša Krista voči farizeom a zákonníkom, to bola jeho živná pôda. Ľudia ho sledovali. Jaké nenávistné veci on hovorí voči farizeom a zákonníkom. Jaké nenávistné veci hovorí proti týmto kňazom. A čo spravil? Čo ten Ježiš Kristus spravil? Uplietol si bič, išiel do chrámu Božieho a tam zošľahal a vyhnal týchto vyjebaných peňazomencov. Prekazil im kšeft ten Ježiš Kristus. On takto nenávistným spôsobom napadol peňazomencov a vyhnal ich z chrámu. Ten Ježiš Kristus, to je taký nenávistný hajzel, toho treba ukrižovať. Nie, že len tu nazval zákonníkov a farizeov, že sú plemeno vretenia a synové diabla. On ešte čo spravil? Čo spravil? Uplietol si bič a išiel to tam zrúbať jak hadov. Zrúbal ich tam hadov a vyhnal ich z chrámu Božieho. No. Krsnátko, toto, čo robil nenávistné veci. No. Jak Daniel Bombic. Ježiš Kristus bol jak Daniel Bombic. Ten Daniel Bombic a Ježiš Kristus, týchto dvoch, týchto treba zabásnuť, pretože sú nenávistní. Sú to nenávistní ľudia. Ježiš Kristus aj Daniel Bombic. Zabásnuť. Týchto treba zabásnuť. Takto Martin Daniel si predstavuje Daniela Bombica. Potom bude spokojný. Potom bude spokojný denník N, potom bude spokojný Smečko, potom bude spokojný Aktuality a všetci títo hajzli. Chcú vidieť Daniela Bombica na kríži, ako Ježiš Kristus bol na kríži. Synovia diabla, plemeno vreteníc. Ako ujdete rozsudku pekla a pekelným plameňom.
nenávistný, hej. Mne tu vypisujete, že ja žiarlim, že on má viac fanúšikov, nech má aj miliardu fanúšikov, hej. Mne sa len rozum zastavuje, že toto ľudia znašajú, hej, že tomu zliadajú, hej. Lebo oni akože bojujú proti nenávisti. Ale... Tebe sa rozum zastavuje, že ľudia vzhľadali k Ježišovi Kristovi. Tebe sa rozum na tým zastavuje. Pretože tí ľudia, ktorí vzhľadajú 2000 rokov k Ježišovi Kristovi, oni vedia, v akej súvislosti, čo Ježiš Kristus hovoril. Preto vzhľadajú k Ježišovi Kristovi. A tak ako tí ľudia, ktorí vedia, v akej súvislosti Danny Bombic čo hovoril, tí ľudia vzhľadajú k Dannymu Kolláru, Dannymu Bombicovi, pretože vedia, v akej súvislosti čo hovoril. Ty krsnátko iškariotské. Ale oni všetci žijú na nenávisti. Áno. My žijeme na nenávisti farizeov, zákonníkov a pokrytcov. My všetci žijeme na nenávisti zákonníkov, farizeov a pokrytcov. Pretože my všetci sme Ježiš, my všetci sme Hitler. Ak odmietneš Ježiša Krista, dostaneš Adolfa Hitlera. Pretože Kristus z opačnej strany je Adolf Hitler. A Adolf Hitler z opačnej strany je Ježiš Kristus. Počuli ste slovo Božie. Pokračujme. Smer, Fico, Bombič, to je tragické a smutné. Ich živná podaje nenávisť. Ono, mnohí rozumne to sledujú, radšej to nekomentujú, hej. Radšej sa tohoto výkalu nedotýkajú, aby sami... Nekomentujú, pretože čakajú, ako to ja okomentujem. A pokračujeme v krsnatkovom odhalovaní sa. Keby on toto video nespravil, ja by som to musel vymyslieť. Ale toto sa vymyslieť nedá. Sami sa neušpinili, aby na nich ten Bombič neútočil, bo videli, jak dopadali ľudia, ktorí sa ho dotkli, ale ja s tým problém nemám. Čiže ak chcete, aby vaše deti vyrastali aspoň do nejakej spoločnosti rozumnej, aby sa tu nešíril extrémizmus, násilnosti, všelijaké nacionalistické a nacistické sklony sa nebudovali v ďalších generáciách. Preto musíme zaviesť vládu bez politických strán. Musíme tu zaviesť vládnutie, kde spoločnosť nebude delená na frakcie, kde sa nebude vytvárať frakcie, či už politické strany, alebo ako to chceš nazvať. Lebo politické strany čo robia? Politické strany rozdeľujú spoločnosť na frakcie, na časti. My sme takúto politickú stranu, takúto politickú stranu. Nie. Jedine, čo tu musí vládnuť, sú ľudia, cnostní ľudia, ktorí sú zdokonalí v 4 štátických cnostiach. Obozretnosť, spravodlivosť, odvaha a správna miera. Toto tu musí vládnuť. Ľudia, ktorí sú v týchto štátnických cnostiach zdokonalení. A nie politické strany. Čo bude viesť iba k ďalšiemu úpadku. Áno, ak tu neskončí vláda politických strán, toto bude viesť k ďalšiemu úpadku. Presne ako v Ríme. Tam vládli frakcie, skončili. A každý štát alebo impérium, ktoré povolí existenciu frakcií, zanikne. Tak stačí, aby ste ma podporili na www.Gympress podpora, alebo finančne, alebo 2% zdaní, lebo tam ešte bude
kopec práce a opakujem, to nie je len Danny Kola, Dani Bombič. Toto je nič, toto je smietko. Ako som povedal, tá bunka, rakovinová bunka. No. A my sme tu na to, aby sme ochránili celý systém. Čo? Čo? My sme tu na to, aby sme ochránili celý systém? Ty chceš ochraňovať tento systém? Počul som dobre? Alebo som ožratý? Počkajte, idem si dať túto vína, pretože in vino veritas, vo víne je pravda. Pustíme si to ešte raz, dobre, poďme späť. Vychutnajte si to a dobre počúvajte. A my sme tu na to, aby sme ochránili celý systém. Takže ty chceš ochraňovať tento systém. Kurva. Ale sme sa tu dožili odhalenia. Krsnátko, toto je odhalenie, aké tu ešte nebolo. Takže on je tu na to, aby ochraňoval tento celý systém. Tento systém vlády politických strán musí byť zničený, nechránený, zničený, nikdy viacej. Prejdú 100 000 rokov, milióny rokov, nesmie tu byť žiadny systém vlády politických strán. Tento systém musí odísť do histórie. Jak dinosaury odišli do histórie, tak tento systém vlády politických strán musí odísť do histórie. Krsnátko, takto si sa odhalil. Takto si sa odhalil. No dobre, počúvajme ďalej. Aby sa pozreli Krásne. na následky bujnenia a pochybné spôsoby, ktoré tu zavádza strana Smer. Áno. Tu príde k likvidácii všetkých politických strán. Tu nebude zavádzať ani pochybné systémy strana Smer, ani PSK, žiadna iná strana. No? A čo chcem dodať na konci tohto videa? No tak to chceme počuť. To chceme počuť. A teraz všetci počúvajme. Že aj keď je Bombič vo väzbe, s náhradou väzby a tak ďalej, aj keď raz mu bude ten náramok sňaný, alebo ho odsúdia, oslobodia, je úplne jedno. Bombič sa prvým dňom, keď prijal peniaze od Kaliňáka, od strany Smer, za kauciu, hej, pomáhal im. Byt mu teraz platia, to sme sa dozvedeli na súde, byt mu platia, to takú advokátskú kanceláriu som ešte nevidel, hej, len aby preukázali, že nebude utekať, že bude tu všetko. Všetko mu splňa, paušál dávajú to. Podstatný odkaz tohto videa je, že Bombič je už väzeň doživotne. Je ideologický väzeň strany, z ktorou sa spriahol. Väzeň je Bombič. Bombič je väzeň Smeru. Áno, áno. Bombič je väzeň Smeru. Fico je väzeň Smeru. Kaliňák je väzeň Smeru. Takáč je väzeň Smeru. Blaha je väzeň Smeru. A ostatní títo skvelí ľudia v strane Smer. Áno, všetci sú väzni Smeru. Všetci, čo sú za PSK, sú väzni. Všetci, ktorí sú za Matovičovú politickú stranu, sú väzni. Ale čo ja spravím? S likvidovaním vlády politických strán oslobodím Bombiča od politickej strany, oslobodím Fica, oslobodím všetkých týchto skvelých ľudí a všetkých ostatných ľudí oslobodím od Matovičovej strany, od PSK-ovej strany. Všetci budú oslobodení, pretože my ideme zlikvidovať vládu politických strán. Áno, máš pravdu. A jak som to už vysvetloval, Krsnátko, toto som už
Deninkovi hovoril. Toto je zostrih z toho videa. Pozri. Dobre počúvaj. Dobre počúvaj. Matovič zjednotil celý národ proti vláde politických strán. A teraz už čakáme, že Smer dorazí vládu politických strán. Takže v poriadku, čo robia, to je všetko OK. Len sedíme a čakáme, kým sa to zrúti samé. My máme silu pravdy. Toto je problém. Ľudia si myslia, že keď volia Smer, oni volia Fica, Kaliňáka a Bláhu a týchto skvelých ľudí. Nie. Vy volíte entitu, ktorá nemá tvár. Je to entita, teda bytosť, bez tváre, ale ktorá má jedinú cieľ. Moc. Dostať sa k moci. Prečo je to tak? Pretože tá politická strana, tá entita, keď nemá tvár, ona si pohľada nejaké tváre, ktoré povie, no toto je Smer, Fico je Smer, Blaha je Smer, ideme ho voliť. Hovno. Keď sa dostajú k moci, tá entita má svoj rozum, má svoju vôľu a robí to, čo tá entita chce a nie čo chce Fico, nie čo chce Blaha, Kaliňák a ostatní skvelí ľudia. SNS, tá bytosť SNS, to nie je Taraba. On bol tá tvár, aby tá entita sa dostala k moci, skvelí ľudia, SNS Michalko a ostatní, Tlár, Martinka Šimkovičová a ostatní. To bolo len tvár, ktorá tá entita potrebovala si dať, aby nalákala voličov. Ale to nie je tí, ktorí tu vládnu. Vládnu entity, ktoré nemajú tvár, ktoré majú jediný účel získať moc a držať moc a dostať ešte viac moci. A to sú všetko ostatné strany. Za ďalší ťažký faul a výrazný problém považujem sústavné posúvanie cieľovej pásky. My bežíme, my makáme, my súťažíme a keď sme v cieľovej rovinke a vidíme pásku, tak zrazu tú cieľovú pásku, tú tyčku, ten cieľ niekto posunie. A sústavne to posunie. A vy to posúvate. A vo všetkom. A 3 až 4 krát. A potom my sa pýtame sami seba, do čerta starého, tak čo ešte ďalej? Nie. Tá entita, bytosť, ktoré títo politici sú iba tvár tej bytosti. Tá entita si to praje. Pozri sa, čo sa tu deje. Idú podporovať Šefčoviča na komisára, idú podporovať Lendelovu v Európskej únie za znovu zvolenie. Tá entita, tá bytosť, tá, ktoré ide o moc, tá rozhoduje. Nie minister zahraničných vecí, nie Fico, nie Kaliňák, nie Blaha. Poďme ďalej. Kedy príde ten cieľ? Na čo sme vlastne makali? Na čo sme vás volili? Voľby? Keď sme pri voľbách. Dobre. Na to volili sme ich, aby sa tieto entity dostali k moci. Rozumieš? Preto tu musí prísť zavedenie vlády bez politických strán, kde budeme voliť. Keď volíš Fica, vieš, volíš Fica, nevolíš nejakú entitu, ktorá nemá tvár. Keď volíš Fica, volíš ho pre jeho kvality, pre jeho zdokonalovanie sa. On, keď začal v politike, však to vieme, celá alternatíva, vieš, my sme bojovali proti Smeru, to bol odpad. To bol Šerešov odpad, Smer. Takto sme to vnímali. No. Ale on sa z toho dostáva. Blaha taktiež. Tam mám video s Blahom na Pride, behal tam. A som sa ho pýtal, vy ste poslanec? Nie. Zatajil sa, že je poslanec. Ale proste. Ale dobre. Oni sa rástli, zdokonalovali a teraz už nie sú to, čo boli pred 20-30 rokmi. V poriadku. Kaliňačko a všetci títo ostatní. Keď nebudú tu vládnu politické strany, Fico bude zvolený, Blaha bude zvolený, Kaliňák bude zvolený, Kaliňák, Blaha, Fico nepotrebujú žiadnu entitu, žiadnu politickú stranu. Už nepotrebujú. Ale tá entita potrebuje ich. Keby odišli títo Fico, Blaha, Kaliňák a ostatní skvelí ľudia, čo sú tam, táto entita stratí tvár a naraz je to hovno. Je to shit. Takže tak. Áno, pretože čo? Oni sú tvár toho démona.
tej démonickej sily, ktoré je Smer a... Rudinko, máš úplnú pravdu, takto, sorry, že ti skáčem, takto. Preto som pozeral tvoje video o entite Smeru. A máš úplnú pravdu. Ale počkaj, moment. Pred voľbami my sme počuli entitu Smeru alebo kandidát? Nie. Tvár. Sme počuli len tvár, ktorá tá entita si dala, aby nachytala voličov. A takto to funguje. Ja budem komunikovať s tými, ktorí boli pred voľbami, dobre? Lebo ja som obyčajný človek. Tak práve to, ale oni chudiaci nebudú môcť nič robiť, pokiaľ nebudú oslobodení z tej entity a to oslobodenie príde, keď sa tu zavedie vláda bez politických strán, keď budú voľby bez politických strán, vtedy príde oslobodenie od tej entity. Už sú oslobodení. Už tá entita nemá na nich dosah. A toto musíme tu urobiť na Slovensku. Zaviesť vládu bez politických strán. Toto tu musíme robiť na Slovensku. Takže pokračujeme teraz s Krsnátkom. Krsnátko, počúval si dobre? Počúval si? A vy ostatní ste počúvali? Ak nie, si to znovu pustíte. Pokračujeme ale s Krsnátkom. A tam rozsudky netreba. To stačí iba vedieť. Z toho sa už nikdy neoslobodí. Oslobodí sa. Oslobodí ho zavedenie vlády bez politických strán. To, čo urobili v Aténach a to, čo trvalo skoro 200 rokov, teda vláda bez politických strán, ktorí zničili vytváranie frakcií, teda vytváranie politických strán, tým, že to zničili, dosiahli obrovský blahobyt a ľudia už nemuseli sa zaoberať s týmito všelijakými bojmi. Títo bojujú proti tým a títo bojujú proti tým a táto frakcia proti tejto frakcii a táto politická strana proti tejto politickej strany. To už neexistovalo v antických Aténach. Každý sa sústredil na spoločné dobro. O tom to bola debata v aténskom zhromaždení volených zástupcov. Čo je spoločné dobro? O tom to debatovali. O tom to bola celá debata v aténskom parlamente. Čo je spoločné dobro? A keď sa zhodla väčšina na tom, čo je spoločné dobro, to sa potom prijalo ako opatrenie pre aténsky štát. A toto má byť debata v Národnej rade. Čo je dobre pre spoločné dobro. Ale to nebude táto debata, pokiaľ sú tam politické strany. Preto tu musí byť zavedenie vláda bez politických strán. A tak ako Atény dali základ našej civilizácie, tak u nás, keď tu zavedieme vládu bez politických strán, my sa staneme pánmi tejto planéty, ak ostatní nezavedú vládu bez politických strán. Ale keď ostatní uvidia, keď my zavedieme vládu bez politických strán, hej, aj my to môžeme spraviť, a ľudstvo konečne sa posunie ďalej. Už nebudú vojny, už nebudú sú jednotlivé záujmy, ale záujmy spoločného dobra. Pekný deň. Tak pekný deň. Srdcom slobody je vnútorná sloboda a bez nej každá sloboda stráca hodnotu. A vnútorná sloboda od čoho? Od sebeckého záujmu. A keď sa oslobodíme od sebeckého záujmu, my sa potom zameráme na spoločný záujem, čo je v záujme nás všetkých spoločného dobra.
Ale ak sa od toho neoslobodíme, ak tu nezaviedeme vládu bez politických strán, tu nikdy nebude sloboda. Teraz vám dám požehnanie všetkým. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Žehnám vás Svätým Duchom Ježiša Krista a Svätým Duchom Adolfa Hitlera. Pretože my všetci sme Ježiš, my všetci sme Hitler. Ale na nás záleží, čo si vyberieme. Budeme Ježiš, alebo budeme Hitler. Ak odmietiš Ježiša Krista, dostaneš Adolfa Hitlera. Takže tak.